Celá táto príprava, ktorú vlastne organizujeme pre chalanov, nie je záležitosťou jedného človeka. Jednoducho je to nejaká tímová práca. Každý z tých ľudí má na starosti vlastne nejaký svoj department alebo svoju tú časť toho celku, lebo veríme v to, že jednoducho jeden človek nemôže zastrčiť všetko. Hral som 16 rokov hokej a podarilo sa mi hrať aj na profesionálnej úrovni a reprezentovať Slovensko na rôznych majstrovstvách sveta. Bohužiaľ prišli zranenia a z jedného dňa na druhý som musel s hokejom skončiť. Hokej je momentálne na úplne inej úrovni, ako sme hrávali my, a preto sa snažíme poskytnúť chlapcom tie najlepšie informácie a poznatky, ktoré momentálne v kondičnej príprave sú, aby boli pripravení na to extrémne zaťaženie, ktoré ich telo podstupuje každý jeden deň, aby neboli zranení, aby ich kariéra mohla trvať čo najdlhšie. Hlava hore a poď. Záver, zatlač, ťahaj. 3, poď, aj keby traktore padali. Poď! Jeden ešte, Pipko. Ešte jeden, poďme. Hop! No vidíš. Silový tréning je asi jeden z najväčších komponentov celej tej kondičnej prípravy dnes. Fyzické výkony stále rastú, môžete to vidieť v televízii, jednoducho hra je fyzickejšia, hra sa viacej do tela. Sila nie je o tom, aby sa niekde ukazovali, že sú schopní zdvihnúť nejakú vysokú hmotnosť, ale sila je o tom, aby ich udržala dlhšie v hre. Poď! Máš rozeme nohami, čo to dá esky! Poď! S chalami z Helvan Performance sa pripravujeme vlastne 4. rok. Každým rokom ide kvalita veľmi nahor a odporúčam určite všetkým hokejistom aj bežným ľuďom, aby sem prišli a vyskúšali si to. Tlač, stačí. Určite ste počuli frázičku, čím viac, tým lepšie. V tomto prípade to avšak neplatí. Tvrdá práca, teda tréning a oddych, v našom prípade regenerácia, sa rovná úspech. Chalami je tu zábava, tvrdá robota. Vždycky idem do sezóny 100% pripravený a som maximálne spokojný. Samozrejme, tie 2 mesiace ich vedia pripraviť, alebo na ne vedia urobiť veľmi dobrý štart do tej sezóny, ale dneska tá kondičná príprava má celoročný charakter. Nespolupracujeme s tými chalami len 2 mesiace, ale celý rok. Stále sme s nimi v kontakte. Snažíme sa im pýtať sa, akú majú sezónu, či ich trápia nejaké zranenia a tak ďalej. Posielame im tréningové plány. Je to neustála komunikácia s tými jednotlivými hráčmi. Nie je to len o tom, že oni prídu na 2 mesiace, odkrútia si to u nás a idú vlastne do svojich tímov. Tak s chalami sa tu pripravujem v podstate prvú sezónu a musím povedať, že to je na veľmi vysokej úrovni. Je to v podstate úplne odlišné, ako keď sa pripravujeme v kluboch, a veľmi odporúčam každému jednému hokejistovi. Je strašne moc dôležité vytvárať tú dobrú atmosféru na tom tréningu, aby jednoducho tí chalani trénovali so zanietením a nemali pocit, že sem prišli len si odkrútiť niečo, ale že proste vtiahnuť ich do toho celého a nabodiť ich, aby mali energiu do tých tréningov. Ale nie je to niekedy o tom tréningu samotnom a výberom cvičení, ale je to o tej správnej, namiešanej, pozitívnej, víťaznej energii. A myslím si, že to sme tento rok naozaj sa nám podarilo urobiť a musím povedať, že je to jedna z najlepších príprav, ktorú som absolvoval.